Dámy a páni, monštra, monštroidi, nazdar a vítajte pri ďalšej epizóde Dishonored. Je to znova nejaká doba, čo som Dishonored hral, sú to nejaké 2-3 dni, takže, kde sme to skončili v milé epizóde? Počkajte, hneď sa na to rýchlosti pozrieme, dáme si ječko, jasné, zlikviduj najvyššieho vševidoucího Campbella. Ja si pamätám, že po minulej epizóde som sa vrátil späť, aby som vybral ten trezor, na ktorý som zabudol práve v tej doktorovej vile. Našiel som na ňo, myslím, nejakú kombináciu v jeho denníku, čo bol dátum pripojenia nejakého, ty vole, poznámky, keď sa na to pozrieme, tak akademická správa pro Galvanyho, ne, to nie ono. Ale toto je tiež jedna vec, ktorú som tam našiel a ktorú som neprečítal, takže pokiaľ chcete, si ju prečítajte. Viem, že tu bolo niečo, proste nejaké jeho zápisky, kde bolo presne napísané, bol tam nejaký dátum a ten dátum vlastne bola kombinácia k tomu práve trezoru. Momentálne za úlohu máme zlikviduj najvyššieho vševidoucího Campbella, OK. A potom tu máme ešte jednu vec a to je bez zabíjení kacičský cejch, hledej v archívu informácie o kacičském cejchu nástroj k odvržení vševidoucího. Vy totiž tieto vaše obete nemusíte zabíjať. Nemusíte ich proste zabiť, môžete to spraviť aj neletálnou cestou. V mnohých prípadoch je táto neletálna alebo nesmrteľná cesta o mnoho lepšia, než práve len obyčajné zabitie. Je to pre nich o mnoho horšie to, čo im spravíte, keď ich dáte dole práve takýmto spôsobom, že ich nezabijete. Takže my sa budeme možno snažiť práve o toto zbavenie sa nášho cieľa bez toho, aby sme ho zabili. A potom tu máme voliteľné zachrán kapitána Kurnova. OK, to by sme tiež mohli spraviť. Zistiť, aby kapitán Kurnov prežil návštevu na úrade najvyššieho vševidoucího. Toto bude zaujímavé a toto musíme asi spraviť prvé, pretože toto je len voliteľný objektív a ten veľký vševidoucí Campbell sa ho bude snažiť zavraždiť a tým pádom by sme ho mali nejakým spôsobom zachrániť. OK, v minulom epizóde sme sa už jedného z nich tuším zbavili, jo, ten je tu. Tam máme nejaký pokladík, preto si pravda, že pôjdeme, ale v prvom rade sa musím zbaviť tohoto druhého tu. A to by bolo teraz ideálna príležitosť, keď sa mi nabila manna. Poď. Yes! OK, máme ho, parádička. Dobre, takže hneď poneseme aj telo a vypadneme odtiaľto, nikoho ďalšieho tu nevidím, takže šupí to presto, čo ja viem, sem na ten vagón. Jo, rovno k pokladu a môžeme tu nechať aj telo, parádička. Tvíska ruda, vyzerá to tak, že všetko ostatné máme, OK, parádička. Takže jedného, druhého sme sa zbavili, luxusečka. Čo nám zostáva ďalšie sekundy, asi dám špeciálny pohľad, aby sme videli. Jo, tu máme nejaký medený drátik, to pravda, že ujebeme. Neboli tu náhodou traja? Ja mám taký pocit, že tu boli traja, tam je jeden, počkaj rýchlo do budy, aby si nás nevšimol. Lečivý elixír, nepotrebujeme, máme ich plno, ale kde je ten? Oh shit, až príliš sa približujú, to sa mi nepáči. Jo, tu je, počkaj, tam je ešte niečo v tej bedníke, že sa na to pozriem. Čo to tu máme? Aha, šipky, ne, tých máš už plno, jo, tu máme jedného. Taskaj, ako sa tam dostaneme? Ty vole, to bolo tesne. Ja som nečakal, že Korvo tam hneď vyleze. OK, problém je, že je otočený týmto smerom. Ukáž, pozrieme sa cez kľúčovú dierku. Jo, pozerá sa rovno na nás, čo je docela prúser. Jo, počkaj, tu je ešte jedno okno. Počkaj, tam ty si ma nevšimnú? Myslím, že nie. Ukáž? Dobre. Ty vole, ale mal by som odtiaľto... Ty vole, what the fuck? OK, medzerník, viem tady to preliez? Asi viem tady to preliez. Poď. Teraz je naša príležitosť. Yes. Máme ho. Super. Skvelé. Telo. Počkať sekundu, rýchlo si dám pohľad, či nás ešte niekto nebehne. Ale vyzerá to tak, že nie. A tohto sa môžeme teda tým pádom zbaviť a dať ho rovno do toho smetiaku. Inak hra mi tiež oznámila, že je tu mnoho ciest, takými sa dá ísť. Že budem sa snažiť nájsť také čo najviac. Počkať, toto zavrieme. Budem sa snažiť nájsť také čo najviac cesty, ktoré také asasínske, jo, aby proste nevedeli nepriatelia, že sa tady plížim, ja tu máme ale plno vecí, elixír nemôžem zobrať, pretože už mám plnú zásobu, žiletkovú minu nemôžem zobrať. No tady to, ale tam je nepriateľ, počkať, sekundu, pozrieme sa cez kľúčovú dierku. Jo, tam vidím rovno dvoch, tady by som teoreticky mohol behnúť, ale ja mám taký pocit, že tuto sa dá ísť ešte niekade inakade. Jo, pamätám si to ešte, dámy a páni. Takže vy tam môžete behnúť, v podstate sa mi podarí dostať sa nejak na vrch, ja sem jeden, paráda.
teraz na lampu. Oh shit, ja som idiot, som sa zjebal. Urňa. Som zabudol, že tu je táto otvorený, tento otvorený priestor. Okej, okay, teraz jumpy sem na túto lampu a môžeme ísť po týchto zábradliach v podstate, no, takže sekundu, počkáme si na manu, bom! A sme hore na zábradliach a túto nás určite nikto, ale nikto očakávať nebude, parádička, haha! Like a motherfucking boss! No dobre, takže teraz sme na hlavnom námestí, aha, jasné, tu je to. Během plnení úkolu sa môžeš vydať rôznymi cestami, hlavné ulice, bočné uličky, krysí díry, střechy, vodní stoky. Chce si k týli experimentuj rôznymi trasami. Dobre, cieľ máme ale tu, sekundu, ja si vyberem srdce, aby som sa pozrel, jo, runy sú tu. A vieš čo, mohli by sme si popočúvať viac aj o tejto oblasti. Hmm, zaujímavé. Where have the overseers gone? They wade through chest-high waters with their hounds. To sa mi páči, že o každej tej oblasti si môžete s týmto srdcom vlastne vypočuť niečo. Somewhere near a man has just taken his last breath. His eyes are still open. Misery. Everywhere. Ako vidíte, bránenie je to tu docela kvalitné. Sekundu, ja si dám pohľad, aby som videl tuto našich dvoch, jo, tam sú dvaja. Nevidím tu ešte nikoho ďalšieho, tam je ďalej tretí, ale ten je docela ďaleko. Že týchto dvoch, keby som sa nejakým spôsobom zbavil, dá sa tento quest, tento voliteľné, označiť? Ne, cejchovanie, to som nechcel, bezabijený. Toto, voliteľné zachránenie kapitána Kurova, kde je ten kapitán? Přijímací sál! OK, takže tam máme sa dostať do toho přijímacího sálu, aby sme zachránili toho kapitána Kurova. OK, to by som mohol spraviť, ale ja by som tu... Ty vole, ideme rovno tam, pretože ja neviem, či to je časovo obmedzená misia, kedy vy máte čo najrýchlejšie ho zachrániť, pretože ono vec je, že ten najvyšší vševidovci sa ho bude snažiť zabiť a ja neviem, ako dlho máme na to, aby sme ho zachránili. Ja tu preto, že chcem všetko vybrakovať, jo. Did you get caught in the lockdown last night? 6 hours. Search the place, talk to Kabata. And nothing to eat but the swill we hand out free. Of course we didn't find it. Did I ever tell you? One time one of the second floor shutters got stuck open. And I thought I could slip out. I couldn't find a way down. And by the time I got back, it had snapped shut. I spent the rest of lockdown out on a ledge. Maybe the outsider was watching. OK, takže tu sa dvaja rozprávajú práve o nejakej ceste tajnej. A ja si to pre istú savnem, pretože neviem fakt ako teraz sa to dá spraviť. Čo? Oh fuck, no dobre, ja som si to savol, pretože... OK, viete čo, vypadnem odtiaľ. Vládnem to? Jo, na chvíľku si to vládnem. Toto bol totálny bullshit. OK, sekundu, takže... Jo, akurát do prdele, keď som sa pohol, keď som si vypočul ten ich rozhovor, tak vás badali, no nasrať. OK, počkáme chvíľku, než sa ten idiot rozhodne odtiaľ vypadnúť, aby sme ta... No, že by sa ešte otočil? Ne, vyzerá tak, že sa neotočí. Takže sekundu, teraz rýchlo prejdeme na druhú stranu. Najdeme do toho přijímacieho sálu, pretože fakt chcem túto vedľajšiu úlohu splniť. V okolí je runa nebo kostiny amulet, použij srdce. Počkaj, what the fuck? Přesunú diet na Campbellovú stranu, smísť obsah obou sklenicí, otráviť obie, rozlít obsah sklenic. Přesunout jedna Campbellovú stranu, to otrávi Campbella. Počkaj, on ho chce otráviť teda? Jo, tak on ho chce otráviť, okej. Okay. Jo, jasné, ono je to troška zelené. Lol. Takže môžeme otráviť Campbella tým, že to presuneme, ale tým ho zabijeme. Smísiť obsah obou sklenic, otráviť obie. To tiež nechceme, pretože to by bola totálna píčovina. Rozlít obsah sklenic, jo. My men are searching district by district. The fool gets dice. Callista's a resourceful one. Počkaj, oni sa tu niekde rozprávajú. If my overseers hear any word, I'll come to you.
Time for drinks. Oj, ty vole, už idú piť. Už idú piť, rýchlo, ťa to preč. OK, teraz tí dvaja retardi idú piť. Zistia, že skleničky sú vlastne rozliaté. Takže vlastne tým pádom sme ho zachránili. Kaž, sekundu. I don't understand how this got so unpleasant. Oh, I agree, I agree. A whore dies and suddenly this. Will you have wine? It's a Tivian red. Thank you. Well. Who's been in here? I owe you an apology, Captain. This is hardly the hospitality I planned for you. Well, time to do this the hard way. What was that, Campbell? Never mind. It's a stroke of luck for you, Captain. I'm forced to break out the real vintage. Leave the men here. Or we'll have to share with all of them. Very well, Campbell. As long as we get this little dispute settled. Holy shit, problém je, že oni sa práve som počul niečo v štýle, že treba to spraviť ťažšou cestou, takže ešte stále ho chce zabiť. Prdele. Toto bude hardcore teraz tu prebiehať medzi všetkými tými strážami. Neviem kam presne idú, ale toto bude teraz problém, pretože tu je plno stráží a on s tým najvyšším Campbellom niekam ide a ten Campbell ho stále chce zabiť do prdele, pretože mu nevyšla otrava. Toto bude problém. Toto bude problém. Ja som ho ešte stále nezachránil. Do kurva tele. Povedz si, že pôjde tam, povedz si, že pôjde tam. Jezí, ide tam. Dobre. Sekundu, v rýchlosti si dáme pohľad, že čo sa tam pred nami deje. Ale vyzerá to tak, že zatiaľ to stíhame, zatiaľ sme sa ich zbavili. OK, a ešte raz aj nikto neodhalil, to je skvelé. Že by nejaký tajný vchod tam otvárali. Oh yeah! Tak tu sa chce Campbell zbaviť. OK, dôležité je, že nesmieme zabiť Campbella. A musíme sa postarať o to, aby Campbell nezabil toho kapitána. Believed to be early Sokolov. Something primal in there. The way the brushwork slashes across the canvas. If you say so, Campbell. I can't say I have an eye for this sort of thing. Give me a good battle scene anytime and I'm happy. Or a man hunting. If there's a pretty lit. You have my thanks. Though by all rights, I should probably arrest you. You seem familiar, even with that mask on. No matter. This once I'll just go my own way, and you yours. OK. Takže sme ho zachránili. Zachránili sme ho a dokonca nás nechá ísť, pretože videl, že Campbell ho chce zabiť. Skelele. Takže to sme dali, plus navíc, že sme sa dostali k rune. Plus navyše sme sa dostali k nejakej tajnej do nejakej tajnej Campbellovej miestnosti, kde si vodil evidentne docela kurvy, dámy a páni, a pravda, že tu všetko zobereme, všetko tu požereme a máme Campbella omráčeného, čo je skvelé. Takže teraz sa musíme už len zistiť, akým spôsobom sa ho zbaviť. Portréš najvyššieho sevidelcího Campbella. What the fuck, ja som ujebal celý obraz. Kde si to korvo dal, to si narval do prdele, alebo čo? OK, takže sme sa zbavili, teda ochránili sme kapitána a zbavili sme sa Campbella, zatiaľ len omráčený. Svátek Fugy, OK, pokiaľ si chcete o svátku Fugy niečo prečítať, tak tu máte.
A teraz musíme zistiť, ako sa zbavíme samotného Kem... O, to som nemal robiť, to bola šipka. To bola uspávacia šipka, idiot. Okay, čo tu máme? Takže, runu si pravdaže zoberieme. Vypočujeme si nejaký ten audiograf. Curse those fools at Coldridge for letting Corvo get away. Who knows what the man could do now? Hiram, or the Lord Regent, as he asks us to call him now, seems to have faith in all the Sokolov's security devices he's put up all over the city, but I'm not so sure. At least the girl has been moved to a safe place. Visiting her twice a week has given me ample opportunity to inspect the facilities, as they say. Dobre, informujú kamistu, že kapitán Kurnov prežil spiknutí, skvelé, takže to by sme mali. Volitelné to máme, zachrán kapitána Kurova a teraz máme bez zabíjení kacísky cejich. Na toto sa musíme pozrieť a zistiť, ako sa zbaviť práve Campbella, bez toho, aby sme ho zabili. V prvom rade si ho ale zoberieme so sebou, pretože... Ale on by tu mal byť v bezpečí, počkať sekundu, máme tu ešte niečo, sekundu, ja si dám špeciálny pohľad, že tu mám ešte niečo, čo by som tu mohol ujebať a mám, ja idiot, rovno pred ksichtom, císarský zdobíci talír za 150, počkať, tu máme ešte jeden hudebný prehrávač, aha, ten vypneme, že má to tak či tak série, no dobre, no a teraz samotného Campbella, treba niekde zašiť, treba ho niekde schovať, ideálne aj tých strážnikov sa zbaviť, necháme ho tu. Necháme ho tu, dole, počkaj, ne, ale tu by ho mohli dostať krysy. Takže dáme ho sem hore. Jo, tu bude spinkať. Počkaj, kam ide táto cesta? Do psince? Ne, zústav v pracovnice nejvyššieho vševedúceho, do psince zatiaľ nechceme ísť. Ideme sa totiž to pozrieť, že čo tu ešte môžeme vyviesť. V prvom rade, potrebujeme sa dostať do nejvyšší vševedúci Campbell. Sekundu, what the fuck. Bez zabíjení, kacický sejch, toto potrebujeme. Čaká, máme to označené, alebo? Jo, to máme najvyššieho vševidelcieho Campbella, to viem, ale ja chcem... Sejchovanie, jo, tam je to. Oh shit. Dobre, zoberieme tohoto typa za, hodíme ho sem dole, dúfam, že sem dole fakt nikto nebude liesť. Že to by bol seriózny prúser, nahážeme ich sem dole, oh. OK, to bol bullshit. Ale zase tu dole žiadne krysy nevidím, takže tu by to malo byť maximálne v bezpečí. Jo. Takže sem dám mŕtvolečky. Alebo mŕtvolečky. Obráčených typazov. Problém je, že teraz keď ma niekto odhalí, tak nebudem... Oh shit. Ty vole, to bolo tesne. Jak to, že si vôbec nevšimol tohoto tu padnutého, neviem. Ale to bol kurva zázrak toto. OK, takže sme sa zbavili ďalšieho strážnika, skvelé. Všetkých nahážeme sem, hej. Keď sa pobudia, tí budú čumeť, že čo sa tu stalo. OK, sekundu. Ja si dám pohľadík, pozrieme sa, koho tu máme. Počkaj, tam niekoho máme, kto to je? Neviem, ale vyzerá to na nejakú obeť možno práve týchto vševidovcích. Že keby sme ho teoreticky zachránili, tak by to bolo úplne perfektózne. Mali by sme ešte nejaké body k dobru. OK, jumpity jump sem. Jo, jak ich tu všetkých pohazujeme. OK, pištol nepotrebujeme. Pištol ne... Ty vole! Videli ste to? Keby som ho aktuálne neodnesol, tak tento ho tu objaví. No to ma poser, hej. Oh, what the... Oh no. Vyzeralo tak, že si toho nikto nevšimol, chvála Bohu. No, tak toto bol malinký problém, pretože ja idiot som sa začal znova to, že no, stlačil som CTRL a namiesto, aby ho Korvo začal škrtiť, tak sa začal brániť a pravda, že ma odhalil, jo, to je niekedy docela problém, keď to nespravíte správne, alebo keď vám hra nedá proste tú možnosť, že idete ho škrtiť, tak Korvo spraví proste toto, jo, toto. A hneď tým na seba upozorníte a ste v piči. Takže, jo, to bolo úplne perfektne spravené teraz. Takže máme prvú obeť tohto kola. Hovorím, nebudem si to loadovať, keď to takýmto spôsobom poseriem. Tam pri tom okne som to loadol, pretože to bol kúsok a ja som fakt chcel spraviť túto vedľajšiu úlohu. Ale keď už máme tú vedľajšiu úlohu za sebou, keď proste niečo takéto spravím, keď sa to poserie, tak proste jednoducho zabijem. Ono problém je, že teraz nemám šípky, jo. Keby som mal šípku, tak ho...
tak ho rovno uspím, ale nemám šipky, došli mi všetky uspávacie šipky, takže to je docela problém. Na dvúr. Počkať, na dvúr alebo do psi... Počkať, tu sú ešte dve vedľajšie lokácie. Môžete ísť na dvor alebo do psinc... A kurva. Tam máme ďalšieho pána na holenie. Problém je, že nemáme znova šipečky. Koľkých tu ešte máme? Tu máme jedného, tam máme druhého. Ten ide sem. Z tejto strany by mohol ísť ešte nejaký. To by vôbec nebolo dobré. Poď. Chyť ho! Chyť ho, korvo! Paráda, osmička. Pozrieme sa, či tu niekto je. Nie, vyzerá tak, že v tejto miestnosti nikoho nemáme. Skvelé. No počkaj, ale jo, môže sem ešte nejaký vojsť, takže asi zoberiem. Ja si ho zoberiem normálne späť až dole pod schody. Tam nech je so všetkými. Zde teraz tam majú jedného mŕtvého kamoša, ale tak čo už no. Keď sa to raz poserie, tak sa to raz poserie. No ja sem prídu, krysy, tie si kurva zgustnú. Tie si do piči zgustnú. Tie sa nažerujú jak také hovada. No dobre, sekundičku, to už máme polovicu paláca v prdeli. Ok, sekundu. Zdeme si, že tu ešte niekoho máme, vyzerá to tak, že nie. No a tým pádom... Idem sa pozrieť ešte sem. Neviem, čo sú títo klačiaci, jo? Ja si to presne tu savnem. Neviem, čo sú títo klačiaci, že či sú to... Či na mňa upozornia, alebo nie. My tu máme tie stráže na hlavnom nádvorí. OK, to nie je až taký problém. Jo, títo klačiaci, fakt netuším, čo sú zač. Týchto dvoch tu by sme sa mohli zbaviť, tam sú až traja, no tak na to seriem. Vyzerá to tak, že títo keď ma zbadajú, tak sa nič nedeje. Keď neviem, či sú to nejaké obete, ktoré majú ísť na výsluch, alebo čo predpokladám, že áno, preto sa volajú títo idioti vševidovci. Sú to vlastne moderná inkvizícia, alebo dunvalská inkvizícia, povedal by som. Aby som potreboval šípky, alebo niečo podobné. Počkať, nemám tu niečo. O! Sedmero konstrikcií. OK, pokud vyvarujete týchto sedmi z vodu, budete v bezpečí. Sedmero konstrikcií sú naše základní zásady, jež učí posilujú vševidovci na všech ostrovech. Z týchto zásad vychádza veškerá vláda. Obecné chovanie a víra celého všemíru. Sedmero konstrikcií, bludný pohled, prolhaný jazyk, záhalčivé ruce, toulavé nohy, bezúdný hlad. OK, what the fuck. Fuck you, son, I don't care. Ale mal by som si tento pohľad dať preč, pretože keď mám tento pohľad, tak nevidím poriadne knihy. Ono mi to neukazuje knihy, ktoré teoreticky môžem prečítať. Až tu máme Sokolu Velixir. Sekundu, popozeráme sa v rýchlosti po okolí. OK, nepotrebujeme nič z tohoto. Dobre, tam sa dostanem teda na dvor, tam sa dostanem do psínca. Otázka je, chceme tam ísť pozrieť? Pretože ja si myslím, že by sme tam mali ísť pozrieť. Tu vidím nejaký list dále. Jo, ten prečítať nemôžem. Ja si myslím, že by sme sa tam mali ísť pozrieť. Keďže... O, šajte! OK, tu máme jedného pána na holenie. Keďže sú to vedľajšie lokácie, tak by tam mohli byť tiež vedľajšie úlohy a pravda, že plná prdel lootu, že jo? A loot potrebujeme, aby sme mali čo najväčšie. Ty vole, ono je problém, že dúfam, že tamten na mňa neupozorní. Ten predo mnou, tento. Ne, on je tam zašitý, dobre. Yes! No a keď ho hodím sem, poza tohoto, tak... To bolo dobré, ty vole, on tu je, ja som mu ujebal ešte vince. Hodil som toho typka za ňo. OK, sekundičku. Dáme si znova Eas Dice. Budeme to teraz hovoriť, dáme si Eas Dice. Dobre, ja som tu. Toto je tu čo? Ja som tu hore, tuto je to miestnosť, kde Campbell chcel otráviť toho retarda. Jasné, sedmička je prijímací sál, osmička je archív, tam musíme ísť, deviťka je výslechová miestnosť. OK, šestka, sedmička je čo? Psinec. Peťka, zadný dvúrek. Aha, toto je dolná časť, chápem.
Toto je dolná časť. OK, dolnú časť sme preskúmali celú, hornú časť sme nepreskúmali celú, ale v hornej časti by nemalo byť až toľko zmrdov, pretože ono ich dozišlo práve po tých schodoch a tam sme sa ich zbavili. Že predpokladám, že tu hore to je teraz docela solidne vyčistené. Vidím, že tu máte nejaké mincičky, ktoré sa mi šiknú. Že vy... kruci. To sú obyčajné šipky. Som myslel, že to budú možno uspávacie. Obyčajných mám docela dosť, takže... Nie je až taký problém, ukáž. Tento typ nás tu kam pôjde. Paráda. Dobre. Kam ho dáme, aby ho neobjavili. Do tohoto prijímacieho sálu tuším nechodia, tak či tak, že jo? Počkaj, tam máme hore niečo. Oh, runa! What the fuck, jak to, že som si ju nevšimol. Alright, luxusečka. Takže, viete, kam ho mrdneme? Sem ho mrdneme, tuto. Sem sa nikto aj tak pozerať nebude. Na túto runu si pravda, že zoberiem, že jo? Až, navalte ju sem, smradi. Čo je toto? Nech nám toto slouží ako pripomínka naši vieci, symbol cizincovi síly svázan zde pred námi. Nedovolíme, aby nám očernil srdce, pohled nám k nemu nezabloudí, ruce se nám k nemu nenatáhnou v netrpělivé touhe uchopiť jej. OK, sekundu, vyťahnem si na chvíľku srdce, že či tu mám ešte niečo. Tam mám še vidoucího Campbella, ale nevidím tu žiadne kostené veci. Ty vole, jak sa na to vôbec pozeráš? Veď nemáš oči. Keď sekundu, zoberme si duševný lék. Viete čo, nabijeme si to a zoberme si ho potom, jo. Vždycky, keď napríklad nemáte úplne plnú manu a nemôžete si zobrať duševný lék, pretože máte plné, aj keď máte tu trochu, tak radšej si doplňte manu a potom si ho zoberte, aby ste mali plnú. Nikdy neviete, kedy to budete potrebovať. OK, čo bolo podľa mapy tuto? Neviem, ale rozhodne sa tam idem pozrieť. Prečo som to otvoril ako idiot, keď neviem, či sú tu nejaké stráže. Alright, to bolo od mňa docela stupídne. Teraz by som musel niekoho zabiť, keby ma odhalil. Ichmoutovo pouzdro na cigarety. Me gusta. Ty vole, koľko mám u seba vlastne teraz? Koľko mám vlastne u seba teraz lovov? Ale asi docela dosť. Mince 1980, paráda. Dve runy. Pozrieme sa na schopnosti, že či si môžem niečo kúpiť. Temný zrak a mžik máme na dvojke, to je to najdôležitejšie. Zakrivení času. Nakrátko spomalí čas. Toto by sa hodne asi oplatilo, myslím si. A prípadne tu máme stínové zabití. Ako ja rozmýšľam, že by som si to stínové zabití... o tebe nevedí. Ja myslím, že by som si to stínové zabití možno aj chcel dať, pretože ono vec je, že síce neplánujem zabíjať, ale keď tu proste nebude iná možnosť, tak zabijem, že jo? Vysoká silný poriv vietru, ktorý nepriateľa zatlačí, umožňuje nakrátko ovládnuť mysl zvíre, umožňuje nakrátko ovládnuť zamržené zvíre či človeka. To je docela dobré. Alebo tu vitalitu, alebo krvežíznivosť, alebo ja teraz fakt neviem, ale myslím, že ideme do tohto zakrivenia času, pretože spomalenie času je úplne perfektózna vec. Stisnutí tlačítka kolem sebe na krátku dobu spomalíš čas, aktivované schopnosť, také môžeš ukončiť opätovne stisnutí tlačítka. Druhá úroveň schopnosti zastaví čas úplne. Nepřátelé a bezpečnostní systémy o tobe po trvání tejto schopnosti vôbec nebudú viedieť. Ty pičo, tak to je masaker. Tak to je OP jak prasopes, hej. To je OP jak prasopes, dámy a páni. Poviem vám to rovno na rovinu. Čiže asi by som fakt mal pozavierať tie dvere, pretože náhodou tie krysy sem fakt dobehnú. Aj keď oni sem vlastne vedia chodiť aj cez šachty. Hlavne dúfam, že sa to... Oh shit, ty pičo, jak to... Zase jeden kokot, ktorého som si vôbec nevšimol. Aha, jasné, zavri si dvere rovno pred sebou. To je kurva dobrý nápad. Máme nejakú spovedelničku. Skoro ma zbadal. Počka, kam až pôjde ten idiot? Nehovorte mi, že pôjde až sem niekde. O, ten kokot. To je retardované hovado. On ide až sem! What the fuck? Toto sa mi nepáči. Dobre. Potichučky. Oh yeah! Dobre, takže to by sme mali. Čo sme vlastne v tejto misii spravili? Ja som bohužiaľ namiešal ten liek. Ja som bohužiaľ namiešal tú toxickú pičovinu. Že to nás zvýši chaos. A teraz tento jeden mŕtvý nás zvýši chaos, čo je docela problém. Ale čo už s tým narobím, že jo? Dobre, dáme ho sem.
Čo už? Do piči, koľko vás tam je retardí, pochcaný, zasraný, pojebaný, what the fuck? No to už začína byť trápne. Vždycky keď tam chcem už ísť, tak vyleze ďalší. Čo vás tam vyrábajú, čo tam máte porodnicu, alebo ktorú Mariu vy hovadá? No ja teraz neviem kam pôjde, mohol by sa otočiť aj späť. To by bolo úplne perfektózne. Som sa za neho portol a pekne ho odpálkoval. Nechcem to teraz riskovať, pretože on sa kedykoľvek môže od toho obrazu otočiť. A keď pri mojom šťastí, on na neho bude pozerať ešte pol hodinu. Pretože idiot. Ne, pravda, že ide sem. What the fuck? What the fuck? Ježiši Kriste, do prdele. To je taký kus retardovaného hovada. No teraz sa otoč, keď to zrovna nepotrebujem. Dúfam, že pôjdeš zašťumeť na ten obraz, ale jebne ma z teba. A to je koko, Vieš čo? Fuck you! Okej, okay, to by sme mali. Dobre, ďalšieho pancharta sme sa zbavili. Môžete si spolu pospať. Let, prečo som ho zahodil? Neviem. Môžete si spolu pospať tuto na stole. Alebo pod stolom. Dobre, jo. Dúfam, že to pre nás nebude veľmi tvrdé. Ak sa vám náhodou poškodí chrbát. Mne sa nesťažujte. Kúpte si kozmodisk. Okej, okay, ja si dám pre istotu znova tento pohľad. Že nikdy neviete, kedy sa tu ďalší vynorí. Kedy ďalšieho tu porodia. Ech. Hello. Oh, for fuck's sake. OK, tam máme jedného, ale myslím, že to není žiadny druhý. Back to the beginning. It was Martin's plot to break him out of Coldridge prison. That's clear enough. But why Corvo? The one man feared throughout the empire. He's as skilled as they say. He got through there with half the watch looking for him. He had help, yes, but how far does it go? The trail goes to Martin, but Martin knows everyone. Everywhere. OK, snažím sa zistiť, ako sme sa odtiaľ dostali. Sme kurňa fix badass, tak sme sa odtiaľ dostali. Alright, dobre, takže to by sme mali. Počkaj, toto sa musíme zbaviť niekde, vieš, že čo, zahodím ho asi len sem a hotovo. To by aj tak nikto nemal nájsť, pretože počet stráží v tomto paláci by mal byť už fakt malinký. Zobereme, stará mapa pobreží, zobereme, paráda, aktivity Korva a Tána, známa činnosť, návrat oficiálny zhruba dvojmesačného nasazení, po návratu v Gristolu, zahrnovanie misi na príkaz Císarovn Jasmín, Jessamine, Keldvanové, návrat so špatnými správami, okamžite zadržen za Císarovú vraždu, mieno svedka Trey Devor, spolehlivosť, přiměřená. Nepotvrdzeno. Výpoveď. Osoba odpovídajúca popisy bola spatřená pri rozhovoru s neznámou ženou poblíž brány Akadémie prírodných vied. OK, tu si môžete prečítať nejaké ďalšie píčoviny ohľadne toho. Ja tu idem, pravda, že všetko požrať teraz. Ty myslíš všetko požrať, to znamená... O, mincičky, poďte gujovi. Poďte gujenkovi. Čo tu máme ešte ďalšieho? Tu máme protokol, nejaké svedectví, paráda, keď si to vypočujte, alebo vypočujte, lepšie povedané, prečítajte. Jo, Corvo Bianco. To tu zatiaľ kompletne všetko vyžerie. Dobre, tým pádom by sme to tu mali mať. Sejchovanie, jo, toto máme, to sme potrebovali. Protokol, nejaký konfiskačný, paráda. Ďalší nejaký protokol priznání. OK, tu sa môžete viac prečítať práve od tých výsluchov. Tretí konstrikce. Úryvek z knihy. Varujte se nenechávých rukou, nebo ty sú pomocí cizincovými. Nepoutáli je poctivá práce, páchají nečisté skutky. Oh, môj bože, marne se pachtí a činy násilné konají. Jakou cenou mají rucie škradov a zabíjejí a ničí. Well... Docela veľkú, docela som si zarobil na tejto misii. Proto se raději pluhu, vidleči, lopaty chopte. I práce nejpodradnejší svaly posiluje a všechny nečistoty z těla zmysle vypuzuje. Alright. Cechování kacířů, jo, to sme potrebovali. Kacířský cejch je vyhrazen pro ty vševidoucí, ktoré se dopustili ohlavných skutků proti řádu. Ale nepřenevěřili se... Těm kodexům, jejichž porušení by jinak vedlo k popravě. S takovým cejchováním osobami je zakázán kontakt, nesmí jim být poskytnut úkryt ani pomoc. Nikdy nebudou vítani ani v opáctví, ani u jejich spojenců.
Cej se zpravidla umístňuje na čelo, tak aby měl každý na očích hříchy nositele tohto cejchu. Chemická sloučenina reaguje okamžitě z jizví kacíře na zbytek života. Výslechová místnost zde na úřade nejvyššího vševidoucího je k rituálu cejchování připravena, pokud budete potřeba k tomuto účelu využít. Příjemce cejchu musí být připoután k výslechové zřítli a při aplikaci cejchu s nehybněm. Samotný kacířský cejch musí být uložen ve stejné místnosti. OK, myslím, že náš cíl je jasný. Jdeme troška poznačkovat nášho drahého Campbellíka. What the fuck? Ty vole, skoro mi sem nabehol, to je kus retarda. Doufám, že nepojde sem. Že jinak ho bude muset zabít. Vyzerá to tak, že nejde. Ara. Dobré. Luxuska, toho máme. Uložíme ho do knihovničky. A počkaj, tu ešte niečo. Druhá konstrikce. OK, blablabla, nebudem to celé čítať. Pokiaľ si chcete prečítať o druhej konstrikcii, tak môžete. Ja medzi tým... Asi by som si mal dať niečo iné do ruky. Ja neviem, túto sedmičku. OK. Počkaj, pozrieme sa dovnútra. To je tá výslechová miestnosť, že? Alright, to je tá výslechová miestnosť. Takže... Dámy a páni, asi na čase ísť si pre pána Campbellíka. A troška mu natetovať telo. OK, jednoznačne ale v ďalšej epizóde. Ďakujem za prezretie, dúfam, že sa vám táto epizódka páčila. V ďalšej epizóde sa pôjdeme pozrieť túto po okolí. Pozrieme si treba stále ten gramofón, troška si to tu poprehľadávame ešte. Pôjdeme sa pozrieť do tých bočných uliček. V prvom rade pravda, že potetujeme pána Campbellíka. Spravíme mu novú tetovačku na ksicht. A, well, tak celkom bude, ak uvidíme, či sa dostaneme ku konci tejto misie, pretože ešte nás tak čaká, nezabúdajte útek z tohoto celého zariadenia a nebude to rozhodne jednoduché. Že dúfam, že sa vám táto epizódka páčila, ak áno, nezabudnite tam prcnúť like, alebo páči sa mi pod videjko, odber, čeknite Facebook a uvidíme sa v tej ďalšej. Bajte sa.